lidi, čo sa na toto video pozeráte, tak pozerajte, koľko ľudí nedal mi odber. Je to len 55 ľudí, takže si tu není, tak dávajte sem like, odber, aby sme mali viac odberov. To uvidíte aj tento neprihlásených odberov z tento 100, takže tak. Potom tu máme moje videá, také staré Eukin kanál, takže sa volám Euka Stejskalová, ako nevolám sa tam normálne, ja sa volám normálne David, ale ja tu mám taký účet klasický, lebo to moja babka, pozrite, tu mám videá, založené, Bravo Stars, blablabla, vidíte, to sú moje videá. Potom tu ešte na všetko máme proste založené videá, napríklad Toxky bydy toaleta. Ako dobre, tam fakt rád, no. To sa budeme pozerať. Dobre, tu to vidíte. Tak, a ja som vyšiel iba podať, nech mi dáte odber. Díky. Čakaj, to idem vybarviť. Napríklad, dajte O, D, P, E, R, odber a šipka, bum a like. Je moc krásne kresliť, ale takto som nakreslil krásne like. Toto je like, nie je nič zlé, ale toto je proste like. Tak a toto hejtejské komentáre to nič. Takto môžem sa ale zamáchať a vy dajte like, odber, inak niečo proste urobím. Takže dovidenia. Čau.